Sadol kručinový ker a žiadal si smrť slovami. Dosť už. Teraz, Hospodine, vezmi si môj život, lebo nie som lepší ako moji otcovia. Potom si ľahol a zaspal pod kručinou. V tom sa ho dotkol anjel a povedal mu, vstaň a jedz. Poobzeral sa a hľa pri hlave mal na žeravých kameňoch upečený posúch a krčach vody. Jedol, napil sa a znovu si ľahol. Na to sa ho anjel po druhýkrát dotkol a povedal, vstaň a jedz, lebo máš priďalekú cestu. Vstaň a jedz, lebo máš priďalekú cestu pred sebou. Vstal teda, najedol sa a napil. A posilnený tým pokrmom putoval 40 dní a 40 nocí až na Boží vrch Choreb. Amen. Milé sestry, milí bratia, v Pánovi Ježišovi Kristovi, Pane, už nevládzem. Takto znie názov dnešnej kázne, ku ktorej ma viedlo hneď niekoľko osobných postrehov, s ktorými som bol konfrontovaný niekoľko týždňov. Seniori, zažívajúci obavy z toho, ako to finančne všetko zvládnú v dôsledku inflácie a neustáleho zdražovania potravín či liekov. Či z umárania sa myšlienkami, že sú na obťaž svojim najbližším čo do opatery i starostlivosti. Sociálne slabé rodiny živoriace a zápasiace o svoje ďalšie prežitie a súčasne vystavené následnému riziku s prichádzajúcim novým školským rokom a s tým spojeným nákupom nových školských pomôcok pre svoje deti, ktoré prevýšia ich plánovaný rozpočet. Rodiny, ktoré tragicky prišli o svojich blízkych. Ukrajinskí migranti žijúci v neistote a zároveň túžiaci po návrate domov do vlastnej krajiny. Ľudia dlhodobo chorí, nevládni, prosiaci o zdravie. Či pacienti pomaly zomierajúci s neúnosnými bolestiami, žiadajúci si smrť. Psychicky vyčerpaní a súčasne nachádzajúci sa v ťažkých depresiách, zúfale kričiaci, kedy to všetko skončí. Manželské páry stagnujúce vo svojom vzťahu a mlkvo hľadajúci nový impuls či šťavu pre ďalšie prospešné fungovanie. Bezdomovci, alkoholici, narkomani, žijúci v zapeklitom či zaciklenom kruhu a pritom hlasite volajúci o pomoc. Väzni so stratenou slobodou túžiaci po návrate do normálneho a usporiadaného života. Malé cirkevné zbory s nízkymi oferami a slabou účasťou ľudí na službách Božích a v modlitbách zápasiacich o duchovné napredovanie. Ale tiež pracovníci pomáhajúcich profesí na pokraji svojich fyzických síl, ktorých doháňa syndróm vyhorenia. Ľudia nespravodlivo odsúdení či inak prenasledovaní, žiadajúci si spravodlivé jednanie. Ľudia poukazujúci na pravdu a falošné praktiky svojich šéfov v zamestnaní a zároveň musiaci čeliť v strachu a obavám z možných nepríjemných dôsledkov vo forme ich verejného potupenia, poníženia či zbavenia pracovného miesta. Alebo obyvatelia zažívajúci častý výskyt tornád, ktoré im ničí ich príbytky, ale aj my, ktorí sa musíme vysporiadať s globálnym otepľovaním a s tým prichádzajúcimi katastrofami. Toto je realita, ktorej sa dívame všetci do očí. A všetkých týchto ľudí spája jedno spoločné vyznanie. Pane, už nevládzem. Už je toho naozaj veľa. Už nemám síl. Končím, nedám to. Už to bude iba horšie a horšie. A v podobnom emočnom rozpoložení a duchovnej rezignácii sa nachádza aj prorok Eliáš, Boží muž, o ktorom sme čítali. Je rozhodnutý vydať sa na útek pred imperatívnou, nekompromisnou a jed chrliacou pohanskou kráľovnou Izabel, ktorá mu ide po krku. Chce sa ho zbaviť raz a navždy. Leží jej hlboko v žalúdku a má voči nemu antipatie. Dôvodom je osobná pomsta. Vyrovnanie, zúčtovanie, nakoľko Eliáš sa pričinil o likvidáciu prorokov
pohanského boha Bála, ktorého ona tak vehementne uctievala. Eliáš má strach. Nachádza sa vo veľmi ťažkej depresii a je presvedčený, že z tohto stavu ho dokáže zachrániť už iba jedno, že mu Boh vezme život. Ale keď nahľadneme do predchádzajúcej 18. kapitoly tejto knihy, tak budeme svedkami svedectva o Božej viditeľnej manifestácie na vrchu Karmel, ktorá sa prejaví zoslaním toho ohňa z neba, ktorý zničí Eliášom postavený oltár i celé jeho okolie na znak toho, že nie Bál je skutočný Boh, ale Hospodin, jeden a jediný živý Boh a Pán, ktorému patrí všetka moc a sláva. A Božie slovo nám hovorí, že keď to ľud uzrel, padol na tvár a vyznával, Hospodin je Bohom. A teraz nazdávali by sme sa, že sa udejú dve zásadné momenty. Že po tomto Božom triumfe sa Izabel obráti k Hospodinovi, pokľakne pred ním, vzdá mu úctu a slávu a uzná jeho zvrchovanosť. A potom, že Eliášovi to posilní jeho sebavedomie a so vstýčenou hlavou pôjde vpred s neochvejnosťou a pevným odhodlaním čeliť prípadnému prenasledovaniu. Veď položiť život za vernosť Bohu je to najviac, čo môže urobiť ozajstný služobník Boží. Ale nič z toho sa, sestri a bratia, neudeje. Izabel ako tvrdohlavá priekopníčka si ide iba za svojím cieľom zlikvidovať Eliáša a pritom všetkom nedbajúc, že Boh jej to už dávno všetko zrátal. A čo sa týka Eliáša, možno nás zaskočí jeho životný prevrat alebo zvrat, ktorý by sme od neho najmenej očakávali vzhľadom k tomu, že Boh sa niekoľkokrát priznal k jeho službe. Spomeňme to, ako sa Boh o neho postaral napríklad pri potoku Kerít, kde ho krmili krkavce. Ako v dome sarepskej vdovy vykonal zázračné rozmnoženie múky oleja, či ako vzkriesil jej mŕtvého syna. A potom, čo grandiózne sa udialo už na spomínanom Karmeli. Ale Eliáš uteká. Možným dôvodom jeho úteku bol už spomínaný strach z kráľovnej Izabel, čo sa nám môže javiť dosť zvláštne, pretože len pár veršov predtým sa Eliáš nebojí odporovať Izabel a jej manželovi Achábovi. Alebo nastáva u neho syndrom vyhorenia, či oboje súčasne. Jeho cesta je nasmerovaná na juh do Judska, do Beršeby. Je to územie mimo vládny dosah kráľa Achába, takže Eliáš sa nachádza na bezpečnom mieste. Iba pre zaujímavosť. S týmto miestom sa spája ešte iný príbeh starej zmluvy, podobný tomuto. Hagar, ktorá je prinútená utiec z domu Abrahámovho spolu s Izmaelom a práve v Beršebe prežíva svoje zúfalstvo z neistej budúcnosti. Preto si žiada zomrieť. A tak sa jednoducho vzdáva svojho syna tým, že ho ponecháva pod púštnym kríkom, ale Hospodin sa k nej prihovorí, skloní sa k jej núdzi a zasľubí jej, že sa o ňu postará. A práve takúto Božiu opateru zažíva aj Eliáš v Beršebe. Eliáš, ktorý sa nachádza pod kručovníkom, si žiada smrť. Jeho túžbou je zomrieť a je to ľudsky pochopiteľné. Doposiaľ vždy verne plnil Božie príkazy a vždy stál pevne v Božom slove. A nikdy nezískal nič viac, než iba protivenstva a pohanenie. Je na konci so svojimi silami. Radšej smrť, než takýto život v trápení. Ale nejedná sa tu o smrť v zmysle radostnej túžby, ako mal aj apoštol Pavol, ktorý zvolal, túžim už umrieť a byť s Kristom. U Eliáša práve ide o zúfalstvo. Už mám toho dosť. Chcem, aby sa už všetko na dobro skončilo. Eliáš pasívne nečaká na to, že ho o život pripraví kráľovná, ale žiada si, aby mu život vzal Boh sám. Radšej zomrieť na púšti v dôsledku Božieho zásahu,
ako porazene zomrieť ako Báloví proroci. A s podobnou rezignáciou sa môžeme stretnúť u viacerých biblických postavách. U Jonáša, ktorý volá, lepšie mi je zomrieť ako žiť. Alebo u Joba, pre ktorého každá hodina života je iba ďalším predĺženým utrpením zo straty svojich najbližších. A Eliáš vo svojej zlomenosti zvoláva, príliš som horlil za Hospodina, Boha mocnosti, lebo Izraelci opustili tvoju zmluvu, zbúrali všetky tvoje oltáre a tvojich prorokov povraždili mečom. Takže som zostal iba sám a teraz siahajú aj na môj život, aby mi ho vzali. Pane, už nevládzem. Dosť už. Stačí. Lebo nie som lepší ako moji otcovia. Tak ako oni predtým, tak teraz a ja už nedokážem znášať tento údel, ktorý si mi dal, Bože. A keď počujeme tieto slova, sestri a bratia, teraz si povieme, toto je Eliáš. Tento statočný a odvážny prorok, muž Boží, muž Božího slova, muž Božích zázrakov. Samozrejme, že všetko to, čo predtým on dokázal a čo mu s odvahou dokázal čeliť, nebolo z neho. Ale bola to Božia milosť, Božia posila v ňom ako nástroj plnenia jemu zverených úloh. A Eliáš sa cíti byť ustrašený. Celá táto zosnovaná situácia zo strany jeho nepriateľa na neho príliš doľahla a možno sa v tomto stave pochopiteľne cíti pre Boha aj nepotrebný. Veď iní sú lepší, iní sú schopnejší, citovo stabilnejší, výkonovo prospešnejší než ja. A všimneme si, čo robí Boh. Posiela k nemu svojho posla, svojho anjela. Komunikuje Boh úplne niečo iné, že s Eliášom ďalej počíta. Že sa ho nevzdáva, že stojí blízko neho a veľmi dobre rozumie jeho vnútornému stavu a hĺbkovému prežívaniu. Sestri a bratia, Boh naše náreky a výlevy berie veľmi vážne. Ale zvrátené prosby týkajúce sa smrti vyslovené v stave zúfalstva a v ubití ducha vážne neberie a neplní ich, lebo vie, že tento stav pominie vďaka jeho posile a že človek tak bude môcť vykročiť na ďalšiu cestu s ním. Koľkokrát sme sa aj my ocitli v podobnej situácii ako Eliáš, kedy sme aj my vo svojom živote pociťovali, a možno, že aj teraz stále pociťujeme, nejaký strach, obavy, zúfalstvo, možno duchovnú rezignáciu, problémy vo vzťahoch, v manželstve, rodine. A tak nejako aj cítime, že už nehoríme, ale skôr iba tlejeme. Alebo kedy možno naša práca, služba, úsilie pre Božie veci, ktoré mohli napomôcť aj ostatným ľuďom, neprinášali očakávané výsledky. Prežívali sme zúfalstvo, sklamanie, nechuť. A keď sa toto stane, človek vtedy môže pocítiť stratu chuti a motivácie vôbec pokračovať už v začatom diele, alebo prestať sa vôbec snažiť o niečo ďalšie, respektíve nové. A aj my sme si povedali, už mám toho dosť, už nevládzem, nemám na to silu, je toho naozaj veľa. No a všimnime si ešte v 5. verši, tam čítame, potom si Eliáš ľahol a zaspal, chce zomrieť v spánku a s túžbou, aby sa už nikdy neprebudil, bezstarostne a bezbolestne. Ale on sa prebudí a zistí, že je nielen zaopatrený chlebom a vodou, ale ešte k tomu aj obslúžený Božím poslom, Božím anielom. Takéto VIP služby alebo púštny fast food na úrovni by sme si možno že prijali aj my. Toto zázračné nasýtenie Eliáša vôbec neprekvapilo, pretože už s takýmto niečím podobným mal osobnú skúsenosť. A tu vlastne spoznáva Eliáš, že má dočinenia s Božou mocou. S tým Hospodinom, ktorý sa verne staral už pri Izraelcoch počas putovania po púšti a dával im mannu z neba. A aj o Eliáša je takto postarané. Veď koniec koncov, aj my sme sa už vo svojom živote určite stretli s Božou opaterou a podaním jeho pomocnej ruky v našej núdzi.
Takže ak opätovne čosi podobné zažívame, vieme, že je to náš Pán a že je to jeho milosrdenstvo, že on je tu pri nás a je na blízku. Eliášovi Boží posol poslúži dvakrát. To prvé posilnenie sa vzťahovalo na tú prvú cestu do Beršeby a to druhé posilnenie zase na druhú cestu, ktorá ho ešte len čaká. Aj nám Boh posiela do cesty takýchto poslov, anielov. A nemusíme teraz hneď, sestri a bratia, myslieť na nebeské okrídlené bytosti, ale na ľudí, ktorých nám veríme, že on posiela do cesty, aby nás povzbudili. Vtedy, keď sa cítime mizerne. Povzbudili pekným a milým slovom, ktorí o náš problém sa vážne zaujímajú a nie je to iba také povrchné, také okaté. Ktorí nám v čase, kedy sa cítime mizerne, vyčerpane, možno na dne, dokážu poslať povzbudzujúcu SMS-ku, či e-mail, alebo nám zavolajú, alebo nás prídu navštíviť. A myslím, že reálne vtedy aj vieme vycítiť, že ten, kto je pri nás, je ozaj takýmto Božím poslom, Božím anielom. A aj nás Boh posilňuje z tých namáhavých ciest, ktorými sme prešli, a nanovo posilňuje pred tými cestami, ktoré sú pred nami. No a chcem ešte spomenúť, že svedectvo písma nám teda ukazuje, že Boh Eliáša nasítil, že sa o neho postaral v jeho núdzi. Prorok Jeremiáš, sestra Evička, nám čítala z Božieho slova a počuli sme, že Jeremiáš prežíva frustráciu z prenasledovania, ale Pán mu dáva slova útechy a nádeje. A potom nám zaznelo z Evanjelia spred oltára zápas Pána Ježiša v Getsemane a ten je takisto podopretý anielom a posilnený. Teda tak ako Eliáš, sestri a bratia, ktorý uteká do ďalekej púšte, tak aj my neraz takto sa ocitáme v púšti svojich vlastných problémov, zápasov a starostí. Avšak to, čo je evanjeliové a povzbudzujúce, je to, že Bohu sa zo zreteľa nikdy nestratíme. Že On o nás vie a bude nás sprevádzať. Že On sa ku nám skláňa vo svojej láske a milosti. Že nám udeľuje svoje požehnanie a dáva novú silu kráčať v novom poslaní vpred. A napokon to veľmi jasne vidíme aj v podobenstve o dobrom pastierovi, kde čítame, že Pán Ježiš ide za tou stratenou ovcou a hľadajú, kým ju nenájde. A takto išiel Hospodin aj za Eliášom a nenechal ho v púštnej rokline. Našiel ho. A to isté urobil a stále robí aj voči nám. On ako najlepší Boh a Pán, ktorý išiel cestou kríža práve preto, aby nám ukázal, ako nás veľmi miluje. Ako veľmi o nás stojí. Aký sme mu veľmi vzácni a drahí. Takže, sestri a bratia, dnešná zvesť Božieho slova nemá za cieľ podať konečný verdikt, kedy presne a akým spôsobom Boh vyrieši našu prípadnú zložitú situáciu. Skôr nás toto posolstvo chce uistiť o tom, že Boh má vo svojich rukách naše životy a že len On pozná ten najvhodnejší čas a spôsob jeho pomoci. O mnoho podstatnejšie je to, keď sme slabí a už nevládzeme, tak vtedy smieme v ňom nachádzať vnútornú silu. S ním dokážeme zvládnuť aj tie z nášho pohľadu neprekonateľné prekážky. V Ježišovi Kristovi sme silní. Takže toto slovo, sestri a bratia, pozýva vás i mňa k tomu, aby sme v čase svojich skúšok a zápasov upierali svoj zrak na Kristov kríž, na Pána Ježiša Krista. Jemu ostaňme verní a keď jemu budeme verní, tak pocítime to, čo apoštol Pavol hovorí, že duch oživuje. Lebo Boh sa teba i mňa nikdy nevzdá. S tebou i so mnou vždy počíta. Sme mu najdrahší. Nie sme iba jedni z viacerých. Sme originál, nejaký falzifikát. A na záver. Boh je vždy pripravený a ochotný tebe i mne pomôcť a posilniť nás. Vezme, že nikdy vo svojom zápase a trápení nie sme sami. Že máme okolo seba Božích poslov, ktorí nás majú radi a sú tu i pre nás. Že máme jeho slovo a jeho zasľúbenia, že nás nikdy neopustí a nezanechá.
a že i cez ľudské utrpenie, biedu a zápasy sa Boh chce osláviť ako ten, ktorý je silný a mocný. Veď túto jeho silu a moc následne ďalej môžeme vidieť v pokračujúcom živote Eliáša, ktorý ním posilnený a vedený skrze neho vykoná ešte mnoho dobrého, požehnaného a slávu Bohu prinášajúceho. Takýto je Boh. Ľudskú slabosť si vie použiť na svoje oslávenie. Vykročme teda vpred s týmto uistením jeho prítomnosti pri nás a v nás. Soli Deo Gloria. Jedine Bohu buď sláva. Amen. Modlíme sa. Pane Ježišu Kriste, ďakujeme Ti z celého svojho srdca za Tvoju lásku dokázanú na kríži. Ďakujeme za Tvoju vernosť prejavenú v Tvojom sprevádzaní na našich cestách. A ďakujeme za Tvoje požehnanie, ktoré smieme denne prijímať z Tvojich rúk. Ďakujeme, že Ty rozumieš našim slabostiam, bolestiam, krízam, únavám, zápasom. Ďakujeme, že Ty sám si trpel a bol pokúšaný i preto, aby si mohol pomáhať pokúšaným. Ďakujeme, že v tom nie sme sami, že si pri nás. A chceme ďakovať aj za to, že nám do cesty posielaš svojich poslov. Ľudí, ktorí majú pre nás svoje srdce. Ďakujeme za ich lásku, starostlivosť, za ich modlitby, záujem. Daj prosíme, aby sme sa aj my stali takýmito Tvojimi poslami pre tých, ktorí sú v našom okolí a vieme o nich, že sa nemajú dobre. Daj nám odvahu vykročiť za nimi a posilniť ich.